Mesto Prešov má plán, ako zatraktívniť verejné priestory. Radnica chystá komplexnú revitalizáciu verejného priestranstva. Riešená bude na plochách námestia Mládeže, vrátane priestoru južne od námestia a rovnako aj na Duchnovičovom námestí. Zámerom je na oboch miestach vytvoriť bezpečnú a atraktívnu zónu pre obyvateľov mesta, ako aj jeho návštevníkov. Plocha parku má slúžiť ako verejná oddychová plocha s vybavením. Hlavným zámerom rekonštrukcia námestia Mieru a Duchnovičovho námestia je komplexná revitalizácia verejného priestranstva. To znamená, že tieto plochy budú komplexne obnovené, bude na nich nová výsadba, pribudnú tam stromy, pribudnú tam živé kry, protihluková výsadba, budú tam nové lavičky, zmení sa aj trasa cyklistického chodníka, pribudnú nové chodníky. Bude tam napríklad aj dažďová záhrada s trvalkovou výsadbou. Chodníky pre peších by mali pribudnúť v okolí, ale aj vo vnútri parku. V ťažiskových polohách chce mesto chodníky rozšíriť, aby sa vytvoril priestor pre možnosť zastavenia, stretnutí, oddychu, ako aj potreby umiestnenia nových košov či stojanov na bicykle. Doplnené bude aj parkové osvetlenie tak, aby bol pohyb v ňom aj vo večerných hodinách bezpečný. Ďalšou zaujímavosťou sú napríklad lavičky, ktoré budú mať Wi-Fi pripojenie a fungovať budú na báze slnečnej energie. Pribudnú tam však aj picie fontány. Zahájenie realizácie projektu je naplánované na 3. štvrť rok 2018. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová.